Zamýšľame sa nad Markom a Božím slovom, nad Evanjeliom. Hlavné úsilie k tomu smeruje k tomu, aby nám prišla chuť začať s takou zvedavosťou a túžbou to Božie slovo čítavať, rozmýšľať nad ním. To znamená, cieľom nie je to, čo ja tu poviem, ako informáciu, ktorú ja vychádzam ako niečo, nad čím sa sám zamýšľam. To je len, má to byť len taký orientačný bod, ktorý by nás mal nútiť zamýšľať sa samých nad tým Božím slovom. Sa vraciam k tomu, čo kedysi som citoval Ignáca z Loyoli z jeho duchovných cvičení, že nie je dobré, keď človeku sa podá celá látka vysvetlená, ale sa veľa vecí tak podá, aby potom aj sám musel hľadať a premýšľať. To je cieľ. Niečo medzi človekom a Bohom. Keď zoberieme to slovo, tak ako by bolo to slovo medzi mnou a Pánom. Niečo, čo jeho približuje mne, čo mňa má pritiahnuť k nemu a čo mi zas len on môže dať správne porozumieť. A na čo ja správne odpovedám vierou. Nedá sa to urobiť hneď, ani pár nejakými tézami, ani nejakými návodmi. Je to proste taký rast, ktorý nie vždy je pozorovateľný jeho progres, ale ten progres tam musí byť nejaký. Je tam nejaký progres určite. Môžeme na druhej strane povedať aj, že Božie slovo je pre nás tajomstvo. Aj Božie kráľovstvo je tajomstvo. To znamená, dotýkame sa veci, ktoré nám Boh priblížil v Kristovi. Ale sú to nebeské veci. A pritom sa nás týkajú, ale sú to nebeské veci. Pán Ježiš to povie na jednom mieste, že toto nepochopíte. Čo budete hovoriť na to, keď vám budem hovoriť, ak nechápete, keď vám hovorím o pozemských veciach, hovorí Pán Ježiš na jednom mieste. Ako budete potom rozumieť, keď vám budem hovoriť o nebeských veciach? Čiže aj on predpokladal, že majú rozumieť, môžu rozumieť, ale že sú to veci, ktoré môžu byť úplne novým pohľadom alebo novou situáciou, pre ktorú človek sa potom nejako rozhoduje, rozmýšľa nad ňou. Práve tým spoločným zamýšľaním sa nás to aj vedie k tomu, aby sme sa otvorili niektorým možnostiam, napríklad videli to Božie kráľovstvo ako niečo väčšie, čo nás oveľa viac presahuje ako len bežné veci ľudského života. A keď sa potom tomu otvárame, môže sa stať, že príjmeme do svojho života moc Ducha Svätého novým spôsobom a ona môže nejako zmeniť náš život. Čiže nečakáme len to, že nám zmenia život ľudia, ktorí poznajú Boha. Nečakáme len to, že niekto nám povie, ako to máme robiť, alebo že pôjdeme niekam na nejakú konferenciu a tam nám to urobia. To tak často čakáme. Ale že keď sa sami zaoberáme Božím slovom a sami prichádzame k Pánovi, sami ho hľadáme vlastným úsilím, bez ohľadu na to, či niekto okolo nás ďalší to robí, tak sa môže stať, a malo by sa stať, alebo to aj máme očakávať, že Pán nejako odpovie na toto naše volanie. To môže zmeniť veľa vecí v našom živote, vierím. Nechcem byť v tomto zmysle taký, ako keby som povedal, že ja viem, ako to treba robiť. Chcem len povedať, že napríklad ja keď som sa obrátil, tak mal som pocit, že veci, ktoré som spoznal, boli fascinujúce, viac ako čokoľvek iné. Bol som nadšený, horlivý. Potom prišlo veľa útlmov. Ťažko som vedel vtedy rozlíšiť prečo. Teraz by som to možno vedel spätne si všimnúť, čo bolo zlé, kde bola chyba. Ale vtedy som si to nevedel uvedomiť. To znamená, nevedel som vtedy rozpoznať, koľko vecí nesprávnych mi iní ľudia obou hovoria tak, že stlmili moju vieru a moje nadšenie. Spochybnili napríklad. Ja som v toto vtedy nevedel, že to spochybňujú. Predsa to boli ľudia, ktorí v mojich očiach boli na tom správnom mieste, čo sa týka svojho postavenia v cirkvi napríklad. Ja som to vtedy nevedel odhadnúť. A pamätám si, ako mi raz povedal, my máme niekedy také zvláštne zvyky, keď radíme ľuďom duchovne. Máme také
niekedy také zvyky hovoriť niektoré veci, ktoré možno nevieme, skade sme zobrali, že nezodpovedajú evanjeliu, ale proste takej našej ľudskej možno múdrosti alebo niečomu. Napríklad, keď som to raz povedal jednému duchovnému vodcovi, že som bol taký nadšený, keď som spoznal Pána, a teraz to tak ide ťažko a nejako, ako keby som strácalo to chuť, záujem. On mi hovorí, že no, to Pán Ježiš, keď sa obrátiš, tak to na začiatku ti dáva také zákusky, vieš, a potom už to je vec takého prvého nadšenia, tej prvej, prvotnej lásky, dávate také zákusky a potom už to také nie je, to už je potom normálne. No som to vtedy tak veril, že to tak je. Som povedal, že škoda. Chcel by som stále byť len takým začiatočným konvertitom. Potom som si začal logicky na to, ako sám odpovedal, som si uvedomil, že to je taká zvláštna logika. Prečo by Boh mi dával na začiatku nejaké veľké veci prežiť a potom mi bude dávať napríklad suchý chlieb iba. To robia väčšinou ľudia, ktorí klamú. Napríklad nemajú niečo, nemajú to, čo vám sľubujú, ale na začiatku dajú všetko, čo môžu dať, aby ste sa chytili. Napríklad, keď verbujú niekoho do armády, alebo verbujú, nemyslím to našej na Slovensku, ale verbujú niekoho do armády, napríklad ide vojna v Iraku a v Amerike verbujú ľudí do armády, hej, verbujú proste ľudí na nejakú prácu, niekde do nejakého závodu, alebo neviem, na nejakú situáciu, ktorá celá nie je až taká, ako to na začiatku oni ukazujú, ako by vám všetko možné mohli dať. No, prečo by Boh toto robil? Ako by bol klamár, že proste nás musí nás nalákať na niečo, čo neexistuje? Hej. Je to nelogické. Potom si poviem, že ja keby som bol niekto, koho verbuje, tak by som mu chcel dať všetko, čo potrebuje. Nie len mu to na začiatku slúbiť a potom byť rád, že už sa chytil, tak teraz, keď vtáčka lapajú, pekne mu spievajú, tak takúto múdrosť my máme v sebe a myslím si, že Boh to takto nerobí. Samozrejme, my vieme, že človek nemôže chodiť stále v nadšení a potom zrazu čítate v zjavení apoštola Jana, ako skriesený Ježiš vyčítá jednej cirkvi, že vychladla tvoja prvotná láska. Vidíte, v Božom slove zrazu prvotná láska akoby je žiadaná ako nejaký neustálý motor. Ak Boh žiada od človeka tú horlivú prvotnú lásku, aby ju človek mal stále, prečo by Boh nemal tú odpoveď tej lásky počas jeho života stále? Prečo by robil to takýmto spôsobom? Čiže my sme veľa vecí prežili zle, možno práve preto, že sme nevedeli odhadnúť, že to má byť inak a sme verili veľakrát ľuďom, ktorí mali možno takú ľudskú logiku alebo ľudskú múdrosť, ale možno nie takú, ktorá pochádza z evanjelia, pretože evanjelium je zjavenie. To znamená, nie je to len ľudská múdrosť, je to niečo viac. A potom mi to pripadalo niekedy, ako keby sme boli ako cirkev, ktorá stále sa chválime, čo všetko máme, že spravujeme tajomstva a tak ďalej. A mi to potom tak pripadá, ako keby sme boli, ako keby sme spravovali nejaké múzeum, a to nehovorím ironicky, hej, spravovali nejaké múzeum a napríklad privádzali ľudí a hovorili, vidíte, čo my máme, pozrite. Tu máme ruku, ktorou Ježiš sa dotýkal malomocných a tí boli uzdravení. Hej. Tu máme vodu, do ktorej sa namočil kedysi človek, ktorý bol slepý a potom videl, Ježiš ho tam poslala. A ukazujeme to ľuďom, čo my všetko máme. Ale keby sa tí ľudia potom opýtali, že škoda, že to je len v múzeu, prečo to nemôže byť teraz? A zrazu prídeme na to, že ozaj, prečo by Boh robil veci tak, že na začiatku niečo urobí, čo je fascinujúce, vzbudzujúce úžas, a potom zrazu ľudia môžu len s nejakou takou pietou spomínať na to, že ako to bolo kedysi, hej, vyťahovať nejaké vojnové historky a tak ďalej a pritom dneska zostávať hladný. Čiže dokonca nás oprávňuje tá logika o Bohu skôr povedať, že môžeme oveľa viac očakávať. Len niekde je možno chyba v našom prístupe, že nevieme to prijať. Keď sme minule hovorili o tej úrode, o zasievaní slova, keď sa Pán Ježiš hovoril podobenstva o Božom kráľovstve a hovoril napríklad o sejbe slova a potom hovoril o úrode, ktorá môže prísť, tá úroda. A my sme hovorili to, že nešpecifikuje sa v evanjeliu, že čo to úrodo vie, že či to je pekný duchovný život, alebo je to nejaké ovocie niečoho, že napríklad vidieť za nami, že nejakí ľudia nás nasledujú teraz. Myslím si, že ľudia nás môžu nasledovať, aj keď to nemusí byť od Boha. Aj keď vieme ľudí strhnúť nejakými víziami, proste ľudia veria aj hociakým vodcom, ktorí sa nakoniec ukážu, že neboli veci tak, ako boli na začiatku, ako to tak vyzeralo v tých sluboch. Čiže čo je to úrodová? Hovorili sme, že vlastne samo evanjelium ukazuje, že
Ježiš sám tú úrodu stále ukazoval. To nadprirodzené pôsobenie Božieho kráľovstva, ktoré sa dotýkalo života ľudí. Veď potom práve túžim, aby sa nás Boh nejako dotýkal, aby sa nás jeho spasiteľná moc nejako dotýkala. Keď si vypomôžeme Jánovým evanjeliom podľa svätého Jána, to je ten taký veľmi známy rozhovor pána Ježiša s Nikodémom v 3. kapitole, kde sa hovorí okrem iných, nechcem to celé, samozrejme ten kontext celej tej kapitoly môže hovoriť aj o iných významoch, iných veciach, ja si nejakým spôsobom osvetlím ten problém, ktorý teraz vykladáme. Medzi farizejmi bol človek menom Nikodém, popredný muž u Židov. On prišiel v noci k Ježišovi a povedal mu: Rabi, vieme, že si prišiel od Boha ako učiteľ, lebo nik nemôže robiť také znamenia, aké ty robíš, ak nie je s ním Boh. Vidíte? On hovorí, že toto zjavne ukazuje, že Boh je s tebou, lebo sa okolo teba dejú znamenia, ktoré to poukazujú. Toto je. To není múzeum proste. Je to niečo skutočné, niečo autentické. No a vtedy pán Ježiš hovorí tú zvláštnu vec, že Ježiš mu na to odpovedal. Vidíte, on hovoril ako keby, on povedal ako keby takú poznámku, ktorá bola skôr ako otázkou. Tá otázka nebola povedaná, ale ako keby povedal, že v čom je teda tá vec, že to je takto. Ježiš hovorí, že veru, veru, hovorím ti. Ak sa niekto nenarodí z hora, nemôže uzrieť Božie kráľovstvo. A tak ďalej to pokračuje z vody, z ducha. Samozrejme, my keď chápeme Božie kráľovstvo len ako niečo, kam prídeme po smrti, tak potom neporozumieme tomuto kontextu. Ježiš ako keby chcel povedať, že tu je Božie kráľovstvo prítomné, ale nie každý ho vidí. Nie každý do neho vstúpi a sa v ňom pohybuje. Ak človek ho má vidieť novými očami, musí sa na novo narodiť, musí sa obrátiť, musí sa stať novým človekom. Z hora, to znamená, nie z ľudského snaženia. Toto je to, čo nás vyčerpáva ako kresťanov, že máme predstavu, že ľudským snažením dosiahneme to, čo nám Boh prisľubuje. Nie, to je darom. A našou úlohou je to uveriť, vstúpiť do toho. Samozrejme, že to uveriť nie je také jednoduché, pretože viera je nejaká taká reakcia, ako keby sme, viete, ako keď som mal jazvečíka, tak jazvečíky, oni sú dosť tvrdohlavé a proste chceli spreč, sa trošku viacej rozcupkal ten môj jazvečík a som zrazu videl, že je to nebezpečné, keď bude tam už veľká vzdialenosť, lebo už sa stalo, že keď zbadal nejakú fenku, tak potom ušiel, už ho dva dni nebolo, tak som zakričal, že Tafi, on zastal, otočil sa, hovorím, poď sem a sadol si. Hej, nešiel ku mne, sadol si. A ja som začal, som si kôkolo, poď sem. A on tak robil stále takto nejako, nechcel, bol neochotný, ako keby nebolo to po jeho vôli. A tak mi to pripadá aj s nami niekedy, že my nevieme, my jednoducho musíme prísť v istej práci Ducha Svätého, toho slova, ktoré na nás pôsobí až do bodu, keď to Božie slovo a tá moc Ducha Svätého v tom slove prelomí tú našu neistotu alebo neochotu alebo skrytú túžbu po sebestačnosti voči Bohu. Prelomí to a my sa pohneme k nemu a uveríme mu. Ako keby sme povedali, že skočíme dole, ale nevieme, nevidíme tam zem, ale vieme, že tam je Boh, ktorý nás chytí. Nejakým takýmto spôsobom to slovo má pôsobiť. Čiže tá viera nevie vzniknúť sama, že postavíme niekoho na kraj, povieme, že ver, že ťa Boh zachráni, keď skočíš, tak toto nerobíme samozrejme. Hej. A teraz to hovorím len ako symbol, nie ako reálne skákanie. Čiže človek musí nejakým spôsobom vnímať pána Ježiša, vnímať to jeho slovo, vnímať tú jeho osobu a to, aký Ježiš je, to, kým on Ježiš je, tak vlastne pôsobí na človeka a ho nejakým spôsobom to nakoniec môže premôcť. A vtedy človek sa oddá pánovi a uverí. Čiže tá viera nie je len niečo také, ako keď poviem, že mám niečo, čím si môžem niečo vziať, čím si môžem robiť, čo chcem, mám na to moc. Je to niečo, ako keby sme sa oddali pánovi a uverili mu proste, hej. Oddali sa pánovi. Toto je také dôležité. Čiže Nikodémovi hovorí Ježiš, že aby si mohol vidieť to, čo ja teraz robím, aby si mohol vidieť to pozadie, že čo to je, čo ja robím, aby si mohol vidieť to, že prečo to je vlastne, aby si mohol to vidieť vo svojom živote také veci, musíš sa narodiť znovu. Na inom mieste povie pán Ježiš, že byť spasený, na inom mieste povie, že byť, sa obrátiť. Hej. Čiže to je nejaký
nejaký postoj človeka, ktorý sa zmení naopak úplne. Povedal to kedysi profesor Ivančič, že prečo sa musíme obrátiť, lebo hovorí, lebo stojíme obrátenie. Hej? Čiže stojíme tak a musíme sa teraz obrátiť na opačnú stranu. To znamená, namiesto toho, aby sme utekali vpred so svojou vierou v mene Ježiš, tak sa musíme obrátiť a utekať k nemu, k Ježišovi. To je veľký rozdiel. To je veľký rozdiel. Čiže nie, aby sme sa učili Božom slove, ako to máme robiť, ale aby sme sa učili Božom slove tak poznať Ježiša, aby sme vedeli prísť k nemu. A on to bude robiť v nás. Nie my, ale on to bude robiť v nás. Čiže znovu tak pripomíname, aj Nikodém hovorí, že nemôže niekto robiť také znamenia, ak s ním nie je Boh. A my sme hovorili tú tému, že znamenia Božieho kráľovstva. Ježiš tými vecami ukazoval, demonstroval, ako Božie kráľovstvo sa zjavuje a to týka sa človeka, ľudského života. Čo sme preberali minule z Marka o rozmnožení chleba a potom ako Ježiš žil na ďalší breh a tak ďalej, tak v 7. kapitole dochádza k takému zvláštnemu konfliktu, ktorý ako keby zase tak v protiklade ukazuje to, čo hovoril Ježiš. Ježiš hovorí o Božom kráľovstve, tu zrazu sa to sekne a nabehnú farizei a začnú hovoriť o tradícii. Toto sa nedodržuje, toto sa nerobí, Ježiš toto nedodržuje, si neumýva ruky. Zrazu sme úplne niekde inde, že Ježiš, ktorý bol dokonalý a bol svätý, zrazu niekomu vadilo, že nejaké predpisy tu obchádza. Ale ich vôbec nezaujímalo, že skade má tu moc, že robí toto, tieto skutky. A tu sa hovorí teda o tom konflikte, v ktorom Pán Ježiš dosť veľa vecí odkrýva. A to je vlastne aj to, čo dnes chcem dať do popredia. A to je znovu, aby sme sa vedeli zaoberať svojim vnútrom, svojim srdcom. Aby sme vedeli, že Božie veci nedosiahneme ľudskými skutkami, snažením, konaním. Napríklad, že pridám na modlitbách, pridám na rozhovoroch, pridám na neviem, nejakých cvičeniach fyzických alebo mentálnych alebo o úkonoch, ktoré znásobím, ale viac si uvedomím tú potrebu, aby moje srdce bolo zachytené Pánom a bolo obrátené a premenené. To znamená niečo, čo on môže urobiť, nie čo budem robiť ja. 7. kapitola Marek. Zišli sa k nemu farizei a po niektorí zákonníci, čo došli z Jeruzalema, videli, že niektorí jeho učeníci jedia chlieb nesvetými, to je s neumytými rukami. Farizei totiž a Židia vôbec nejedávajú bez častého umývania rúk, a to nebola vtedy koronakríza, to bolo rituálne omývanie, to znamená omývanie sa akoby od hriešnej nečistoty tohto sveta. V čom sa pridržajú podania predkov? Keď sa vrátia z trhu, nejedia, kým sa nevykúpu a ešte mnoho iných vecí zachovávajú ako prijaté dedičstvo, umývanie čiaš, džbánov a medeníc. I pýtali sa o farizei a zákonníci, prečo si tvoji učeníci nepočínajú podľa podania predkov, ale jedia chlieb nesvetými rukami. On im však odpovedal, dobre o vás pokrytcoch prorokoval prorok Izajáš, ako je napísané, tento ľud len svojimi perami ma ctí, ale jeho srdce ďaleko je odo mňa. Darmo si ma však ctia, lebo čo učia, sú náuky a príkazy ľudské. Vidíte, hovoríme stále o tom, že to Božie slovo je nadprirodzené, je zhora. Nevieme ho tak hneď chápať, že ho čítame ako text a už tomu rozumieme, lebo je to niečo, čo je inej dimenzie, inej kvality. A v protiváhu to Ježiš veľa vecí, o ktorých si farizei možno sa nazdávali, že to sú také sväté veci, čo oni robia, Ježiš nazval ľudskými tradíciami, ľudskými obyčajmi. A sa pýtame, že môžu nás spasiť trvárs nejaké ľudské obyčajne v porovnaní s mocou zjavenia, ktoré dáva Pán. Opúšťate totiž prikázania Božie a držíte sa ľudského podania. Umývate džbány a čaše a robíte mnoho iných podobných vecí. A hovoril im, pekne viete rušiť prikázanie a tak ďalej. A nakoniec, hovorí Ježiš, vysvetľuje, že a keď znova zvolal k sebe zástup, hovoril, počujte ma všetci a rozumejte. To, čo vchádza zvonku do človeka, nemôže ho znesvetiť. Ale to, čo vychádza z človeka, toho znesvecuje.
Ak má niekto uši na počúvanie, nech počuje. Vidíte, že to znesvedcovanie není nejakými vecami, ktoré prichádzajú zvonka, pokiaľ to nie sú možno okultné veci nejaké. Tie skôr nie, že znesvedcujú, ale zamorujú. Hej. Ale toto nebolo zamorovanie nejakým nepriateľskou mocou, ale bolo to len pocit, že to je nesveté, nečisté. Ježiš hovorí, že znesvedcuje človeka to, čo vychádza z neho samého, to srdce. To znamená, to, čo je v srdci, sa nedá zakryť vonkajším úkonom. Nedá sa to nahradiť. Tá zmena srdca, alebo tá potreba ozdravenia srdca, alebo tá potreba očistenia srdca, alebo premeny srdca, sa nedá nahradiť nejakým vonkajším úkonom. A potom vysvetlil Pán Ježiš o tých ľudských postojoch rôznych, hovorí o smilstve, krádež, cudzolostvo, lakomstvo, vidíte, lakomstvo, nešlachetnosť, podvod, rozkošníctvo, závisť, rúhanie, pýcha, nerozumnosť, alebo iný preklad hovorí hlúposť. Všetky tieto zlá vychádzajú znútra človeka a znesvecujú ho. Nie divu, že sa hovorí v Božom slove, že Pán hľadí na srdce človeka. Jeho nemôžeme oklamať nejakým vonkajším nábožným chovaním, pokiaľ naše srdce nie je skutočne spasené alebo zachránené Pánom a obrátené. Čiže to je taký zvláštny ten kontrast, ktorom sa my snažíme zamerať sa na srdce človeka. To znamená, že preto potrebujeme to Božie slovo rozjímať. Preto to nestačí len, že povieme, že ukážte nám, ako to máme robiť, vysvetlite nám to a my to budeme robiť. Sa to tak nemusí dať. To znamená, ak ja mám neuzdravené srdce, alebo neveriace srdce, ak moje srdce je nespasené, darmo bude mi niekto hovoriť, ako to mám urobiť, keď to aj takto srdce nezachytí. Preto ja potrebujem počúvať to slovo, vnímať to slovo, rozjímať nad tým slovom a nechať to, aby ten kameň, ktorý vnútri je, to srdce, ktoré je zabehané, ktoré je naprogramované, ktoré má svoje zabehané spôsoby 1500, 2000, 3000, možno 10 000 krát urobím ten istý úkon v myslení, na ktorý som si už úplne zvykol, že je pre mňa úplne normálny. Potrebujem, aby to potroške postupne, hoci s mocou, rozbila tá moc Božieho slova, toho evanjelia a zrazu sa slobodne nadýchnem smerom k Ježišovi. No a tu prichádza vlastne, preto hovoríme o potrebe srdca, tu prichádza taká zvláštna situácia. Je tam rozhovor so Syrofeničankou, to sme už spomínali niekedy. A potom vlastne na konci 7. kapitole sa znova hovorí takto. A keď znova opustil Týrsky kraj, cez Sidon sa vrátil ku Galilejskému moru do stredu Dekapolského kraja. Tam mu priviedli hluchonemého, slabo hovoriaceho človeka a prosili ho, aby vložil na neho ruku. Prečo slabo hovoriaceho? Zrejme sa narodil hluchý. To znamená, aj keď sa učil rozprávať, nikdy nepočul zvuk. To znamená, nenaučí sa správne rozprávať taký človek, keď nepočuje zvuk, lebo nikdy si ho nevie predstaviť. Prosil ju, aby vložil na neho ruku. Aj tá ruka z toho múzea, ktorú máme, že Ježiš uzdravoval. A vzal ho nabok od zástupu, vložil mu prsty do uší a posliniaci ich dotklo sa mu jazyka. I pohľadol k nebu, vzdychol a riekol, Efata, čo znamená otvor sa. A hneď sa mu otvorili uši a rozviazal sa mu spútaný jazyk, takže začal správne rozprávať. I zakázal im Ježiš o tom niekomu hovoriť. Ale čím väčšmi im to zakazoval, tým viac to rozhlasovali a nadmieru udivení si vraveli. Dobre všetko urobil, i hluchým dáva sluch, i nemým reč. A toto je taký záver, zase, ktorý má poukázať na tú potrebu, ako sa musíme zaoberať tým srdcom človeka, že je zvláštne, že Pán Ježiš mal takú moc prikázať napríklad chorobe, prikázať hluchému uchu, aby sa otvorilo. Mal moc to prikázať. Ale nemal moc akoby prikázať človekovi, že mlč a nehovor o tom nikomu. Hej, hovorí sa, že aj tak chodili a rozhlasovali to. Čiže tu vidíme tú potrebu obrátenia. To znamená, čo sa týka ľudského srdca, Boh nič neprikazuje, lebo to nefunguje takto. To znamená, to ľudské srdce
je to, čo sme, to, čo nás robí podobnými Bohu, to, čo nás robí akoby na Boží obraz, že sme stvorení ako bytosti. To znamená, že nie sme zvieratá, ktoré majú iba inštinkt, ale sme bytosti, ktoré premýšľajú, majú slobodu a sa rozhodujú. A to je to srdce človeka. To znamená, že my zameriavame sa na toto srdce, aby sme tým srdcom verili tomu slovu, aby sme neverili sebe, aby sme nepripodobňovali okolitý svet a cirkev a vieru a Božie veci sebe, svojim ľudským predstavám, túžbám, ale aby sme my dovolili Božiemu slovu, aby zmenilo naše srdce, aby zmenilo ono, naše vnútro, a aby sme sa my mohli obrátiť a kajať. A vidíte, že Ježiš nemal žiadny problém prikázať takým skutočnostiam, aby sa zmenili, ale ľudské srdce sa muselo kajať, muselo nejakým spôsobom robiť pokánie. A k tomu je tak na ilustráciu jedno také slovo z proroka Izajáša, keď vlastne prorok Izajáš tiež hovorí o potrebe obrátenia sa, a to obrátenie spočívalo hlavne v tom, že mali počúvať Pána. To znamená, nemali žiť len tak, že mali nasekané nejaké predpisy a nasekané nejaké zvyky a nasekané nejaké posvetné úkony a nasekané nejaké tradície a potom ich robili tak, ako im prišlo len nejak tak. Ale vždycky Boh prikazoval, aby sa obrátili tým, že načúvajte mi, čo budem hovoriť, aby vlastne zrazu mali ten rešpekt voči Bohu a nechali sa viesť tam, kde ich Boh chce akoby mať v tom vnímaní. Je to Izajáš 28, 23, hovorí: nachýlte si ucho a počujte môj hlas. Dávajte pozor a čujte moju reč. Či každý deň orie orač, otvára a bráni svoju roľu? To znamená, ak chcete skutočne dopestovať ovocie, či každý deň budete celý život len orať a nebudete trebár siať? A či keď urovná jej tvár tej roli, nerozhodí kôpor a nezaseje rastcu? Nedáva pšenicu, jačmeň a ľadník do svojho ostredku? V správnosti ho vycvičí, jeho Boh ho vyučí. Veď nie mláťačkou sa mláti kôpor a koleso voza nekrúti sa na rastci, lež prútom vytlka sa kôpor a rastca palicou, obilie sa mláti, no nerozdrvuje ho večne, neženie koleso svojho voza a kopytami ho nerozdrvuje. I to pochádza od Pána a tak ďalej. Čiže Izajáš chce takým zvláštnym prirovnaním k reálnemu životu ukázať, že aj Božie kráľovstvo funguje v nejakých parametroch, ktoré my musíme sa snažiť rozumieť. Nestačí len povedať, že budeme sa modliť. A čo keď Boh teraz chce, aby sme počúvali? A nestačí, keď sa budeme modliť, ale nepočúvať napríklad. Alebo čo keď Bohu nestačí, že sa modlíme a potom robíme nejaké úkony a chce, aby sme urobili aj niečo iné, napríklad niekomu podali pomocnú ruku alebo odpustili si, alebo niekoho si nevšímame, si všimli. Čo keď Boh nechce, iba aby sme napríklad robili organizovali si nejaké veci, ktoré nám zabijú dobre čas a dobre sa pri nich cítime. Čo keď chce, aby sme robili aj niečo iné alebo išli nejakým iným smerom. Ak nebudeme Pána počúvať, ak sa nebudeme od neho učiť, tak sa to možno nikdy nedozvieme. Budeme vlastnou silou, nejakými vlastnými predstavami opakovať veci, ktoré častokrát nič nerobia a nič nezmenia. Takže to je tá súhra a tá spolupráca, tá symbióza medzi tým srdcom človeka a tým Božím kráľovstvom, ako Pán nás chce viesť k sebe, k svojej pravde, učiť nás, premieňať nás a odkrývať nám svoje kráľovstvo. Pán Boh zaplať.